dneska tu máme Indra u nás na centrále na Novej. Prišiel si pre pár vecí, pred zajtrajším odchodom na jeho návrat na súťažné pódium do Francúzska na dosť elitnú súťaž French Throwdown. Neviem, ktorý to je ročník, ale táto súťaž patrí asi medzi také elitnejšie v Európe. Ak ja dobre viem, je tretí ročník. Určite bol 2013-14, my sme teraz 15 tretí ročník a už majú celkom dobré meno. Už sa týka sponzorov, až sa týka organizácie, takže už je to ako, že považuje sa za tú špičku throwdownov v Európe. Čo sa týka tvoje nejakého posledného súťaženia, nejakých takýchto vyšších súťažiach, bolo to asi regionálky? Boli to regionálky 2013 a potom to bol Nordic Showdown na jeseň, alebo tak koncom jeseň 2013. A potom som riešil to zranenie, v podstate celý rok 2014. Takže viac menej 2 roky si mimo súťaží? No tak rok a pol by som povedal, že som mimo viac menej takých tých vrcholných súťaží. Niekto myslí, že to je zlé, niekto povie, že to je dobré. Ja som radšej tomu telu chcel dať voľno, hlavne dať sa dokopy zdravotne. A na konci roka 14 som zaradil silovú prípravu, čo som vlastne potreboval na to, aby som sa mohol zase vrátiť do tej špičky crossfitovej, keďže dnes s mojím bodyweightom nedisponujem nejakými obrovskými maximálkami, teda vtedy som nedisponoval, teraz si myslím, že je to celkom dobré. Takže ten koniec roka 14 som nejak venoval tej silovke a v podstate myslím si, že už teraz by som sa chcel zase zaradiť do tej súťažnej sezóny, do toho kalendáru. French je taký prvý milník pre mňa a uvidíme potom, mám v pláne German Throwdown, určite Nordic Showdown, keďže znova obnovili 2014, nebol Nordic Showdown, 2015 teraz znova bude Nordic, nejaké nové pravidlá sú tam, ešte som nemal niečo naštudovať. A potom Athlete Games. Super. Čo sa týka tvojej prípravy, ako si mal rozdelenú, koľko si trénoval do týždňa, alebo či si mal nejaké mikrocykly skús povedať našim divákom? No takže hovorím, v podstate keď sa tak vrátim, tak po Opene 14, v podstate 2014 to bolo už tak, keď som sa naozaj rozhodol, že to telo potrebuje nejaké voľno, to znamená skoro celé leto 14 som odpočíval. By som povedal, že nemal som nejaký koncept prípravy, bolo to viac menej len také pocitové, venoval som sa aj iným športom. Myslím si, že som potreboval takú psychickú úľavu a potom nejak na jeseň 2014 som začal robiť v podstate smolovou koncept drepovací, taký trošku upravený som sa tak prispôsobil, nerobil som len čisto zadné drepy, robil som aj čelné aj zadné drepy. 3-krát do týždňa, v podstate myslím to bolo dokopy 8 týždňov. Striedal sa týždeň front squatový, týždeň back squatový, čiže tedy som v podstate 3-krát do týždňa robil ťažké drepy. V podstate smolovom koncept, okrem tých dní, kedy sú 4x9, keď to niekoho zaujíma, tak nech sa mi ozve, alebo myslím si, že tí lepší, ktorí sa pohybujú v silovej oblasti, tak to asi budú poznať. Určite áno, keďže patrí to medzi jeden z takých známejších konceptov tréningových. V podstate kondične som sa len niekde ani by som nepovedal, že udržiaval, vedel som, že tá kondičná zložka, ktorý pôjde dole, to znamená, nemohol som sa nejak dúfať, že na jeseň 14, že už by som mohol sa prichystať na nejaké Athlete Games, alebo tak silovo som išiel veľmi hore, maximálky mi v podstate súčasne aj s maximálkami na drep išli maximálky hore aj na ostatné akože lifty, ale kondične som vedel, že musím zaradiť zase nejaký izocyklus kondičný do začiatku roka 15, čo sa vlastne stalo. Začal som v podstate s niektorými mojimi kamošmi followovať CrossFit Invictus, ktorý mi úplne sadol. Skúšal som aj Outlawway, ten mi úplne nesadol, skúšal som competitive training, ten mi tiež sadol. V tom Invictuse som sa našiel aj ja, že v podstate tie poznatky, čo som ja naštudoval za svoj ten čas, tak oni to majú tiež pekne nafázované. Samozrejme, niektoré veci som si aj ja podľa seba upravil, podľa mojich weaknesses a tak ďalej, aj podľa svojho, aký mám časový harmonogram, ale Invictus mi vyhovuje hlavne preto, že väčšinou sa dá dať do jednej session. Ak človek má čas, tak si to môže len rozdeliť do 2 session. Niektoré tie tréningové princípy mi prišli také nereálne čo sa týka času, že by človek potreboval 36 hodinový deň na to, aby to zvládol. Možno práve sa opýtať, sám bojujem s týmto problémom, ako si rozdeliť tréning s tým, že nemám toľko času, by som trénoval viacfázovo, trénujem jedenkrát denne, kde tiež musím napchať všetko od cíly cez spieranie až kondíciu, nehovorím o gymnastickú prípravu. Ty popri tom, že trénuješ sám a seba ako atleta, ešte pracuješ ako tréner, ako som vedúci tréner v Retroyale, kde pripravuješ programy celého boxu, celého gymu. Toto všetko sklbiť popri tom súkromný život, asi to je full-time job.
Je to full time, povedal by som, že v podstate ten rok 2014 bol taký, že prioritne som sa venoval tomu trénovaniu ľudí a snažili sme sa naozaj rozvinúť aj ten kvalitný program v našom gyme, coaching a tak ďalej. A teraz už by som sa chcel pomaly zase nejak približiť aspoň tak 50/50 tomu, že ja ako atlet a ja ako tréner, samozrejme, keďže je to moje živobytie, tak nemôžem sa úplne začať len fokusovať alebo na ten atletský život, lebo bohužiaľ nie sme na tom tak na Slovensku ani v Európe, aby sme si mohli dovoliť žiť z crossfitu čisto, že považovať sa za profesionál to ani vôbec. Takže hovorím, je to veľmi ťažké, čo si hovoril, skrobiť nebodaj nejaký dvojfázový tréning ten do toho dňa, takže niekto si myslí, že keď sa pohybujem celý deň v gyme, že mám času koľko chcem, ale nie je to úplne tak, proste tie tréningové jednotky je veľmi ťažké nastaviť do toho, keď mám na súkromný život, tak som hovoril tréningy s ľuďmi, zhruba 3 alebo 4 tréningy skupinové za deň, do toho ešte trénujem niektorí individuálni, ktorí potrebujú dosladiť nejaké technické záležitosti, takže je to super job, je to môj dream job, nikdy v živote by som za nič nevymenil. Som extrémne šťastný, že sa pohybujem v crossfite a že mám okolo seba ľudí, takých ako mám, napríklad teba a Bodyworld. Takže je to perfektné, ale niekedy je to ťažké toľko tréningov si dať, lebo keď je chuť, je motivácia, keď človek by chcel trénovať aj 10 krát za deň, ale proste telo to niekedy nedovolí. No, telo nedovolí, no a snažíte sa mu pomôcť nejakými aspoň doplnkami výživy, kde vlastne ty už aj testuješ naše doplnky výživy, nejaké koncepty. Zajtra je na French, dali sme dokopy nejaký balíček, nejakých výživ, koncept sme postavili úplne jasne, cieľom je regenerácia, nakoľko bude tam 2 dní budeš pretekať v 6 disciplínach, 6 vodkách, ktoré určite nebudú ľahké, nakoľko ide o French Throwdown a ideš v mužskej kategórii, ktorá je top kategória z záťaže alebo pocit náročnosti. Postavím to štandardne, čiže ideme BCAčkami, ktoré hydratujú aminačmi, nejakými, tie pôjdu hlavne pre tréningu, pred vodkom, po vodku, počas na nejaký stravkový proteín, na glutamín a na nejaký mentálny fokus, nejaké pretréningovky. Uvidíme, ako to záber, či to koncept bude fungovať. Tvoje silné, slabé stránky pred Frenchom, ako to vidíš, ako sa cítiš, čo by si chcel dosiahnuť, ako si na to mentálne pripravený. Ešte skús ako sa naučiť. No, čo sa týka pripravenosti, myslím si, že trápilo ma zranenie, teraz nedávno jedno zranenie, týto trochanter, taký výdržok na stehnovej kosti, možno tí, čo študujú tie ľudské telo vedia, tak je to taký odtup niektorých svalov, tak to ma trápilo, to ma zapálené, ešte stále to nie je úplne doliečené, takže s veľmi ťažkými drepmi mám problém, urobím, aj nedávno som drepol 160 vpredu celkom v pohode, ale cítim to, takže nie je to na 100% doliečené, takže uvidíme, ale čo sa týka takých očakávaní, no je to po roku a pol jedna zase taká pre mňa veľká súťaž. Ja by som povedal, že je to pre mňa, čo sa týka akože takej ďalšej kariéry, je to, niekde by som to prirovnal regionálkam prvým. Lebo prvé regionálky boli pre mňa akože super obrovský milník, veľký úspech, ale teraz zase po roku a pol sa vraciam, takže ja potrebujem hlavne sám seba dostať psychicky do takého štádia, že znova si verím na tie súťaže a že sa môžem pohybovať v tej prvej, ani tomu stovke Európy, čo je viac menej ľudia, ktorí sa môžu dostať na regionál, Matej Throwdown a tak ďalej, ktorí eviduje vlastne celá Európa. Takže ja sa zase potrebujem dostať do toho kolotoču a zase medzi nich. Je to fakt, že pre mňa veľmi, veľmi dôležitá súťaž. Silné stránky, hovorím, asi tá sila, keďže tú silu som sa snažil, alebo tie silové schopnosti, aj čo sa týka tej hrubej sily, alebo tej pomalej sily, na niektoré tie pomalé zdvihy, čo sa týka tých dynamic zdvihov spierackých, tak myslím, že to je pre mňa taká nejaká výhoda teraz, aj keď môj bodyweight je pod 80 kg. Takže na to, že máš bodyweight 80, skúsme nejaké čísla povedať. Mŕtviťak, dread. Mŕtviťak nedávno, len tak zo srandy, aby som vytočil chalanov 220, som poď skúsil, ale to nebolo vôbec ťažké, by som povedal na chalanov povedať, že to bolo blbosť, že to mám sa 240, ale nechcel som vytočiť, ale 220 pohoj na prvý pokus. Zadný drep bol v príprave vtedy, počas Smolova 195, neskúšal som viacej, bolo to v pohode, možno bolo to na tých 200-205, podľa Maťa Tešoviča by som to mal na to, ale neskúšal som. Kto by nepoznali Maťa Tešoviča, keby nepoznali Maťa Tešoviča, tak neznámy slovenský štierač. Maťa povedal, že si tam mal naložiť konečne, ale 195 zatiaľ najviac, momentálne ten zadný drep boli tej nohe 180,
Paradoxne čelný drep som zlepšil aj s tým, že tá noha neposlúcha úplne, tak na 165 som dal čelný drep. Premiesnenie 150, tiež počas toho Smolova. Paradoxne som vôbec nepremiesňoval a zrazu som len niekedy v rámci dňa, keď som si cítil v pohode s tými nohami, skúšal nejaké premiesnenia a mi vyskúšala 150 v pohode. To isté, čo sa týka split jerku, tiež 150. Snatch nedávno, tiež asi 2 mesiace dozadu 112,5, čo ma tiež celkom tešil. To sú všetko maximáky, ktoré sú tréningové, ktoré sú väčšinou stanovené tak, že nehovorím, že by som mal nejak extrém na viacej, ale sú to maximáky, na ktoré som si veril, bola to osoba, bol to PR, neskúšal som viacej. Ja som zastankom toho, že keď niekto dá PR, aj keď len 2 alebo 5 kg, samozrejme keď sa bavíme o číslach takýchto vyšších, si myslím, tak není dobré zbytočne teraz sa tam preskryť a naložiť 170 a nebude sa zraniť. Proste je to osoba, je to super, tým znamená, že príprava smeruje dobrým smerom a treba to postupne zlepšovať. Ja tiež hovorím veľa ľuďom alebo známym, čo sa nám pýtajú, že tréning je o trénovaní, súťaž je o súťažení. Dosahovať PR-ka na tréningu je super, znamená to, že programming je správne vedený, nastáva nejaké zlepšenie, ale keď nebudeme môcť trénovať vďaka zraneniu, tak celý ten programming vlastne je zničený a možno že znovu. To som sa bavil, prepáč, skážem do toho, ale toto som sa bavil aj s tým Arturom, ktorý tu bol nedávno na dovolenke a proste sa nám chvíľku venoval v Red Royali a neviem, je to myslím, že top 5 vspierač v jeho kategórii v Rusku. Je celkom pekné osobáky nám niektoré nám ukazoval. Videl som nejaké 200 nad hlavu, takže to už... Ale ja sa s ním práve bavil o týchto číslach, o týchto maximálkach, lebo my crossfiteri väčšinou sme takí, že mentálne sme tak nastavení, že keď som niekedy zdvihol na hociaký, dajme tomu trhol som niekedy v živote 100, tak niekto to automaticky ber, že každý deň odtedy viem trhnúť 100, ale to vôbec tak proste nefunguje. Že tie maximálky je ako čerešnička na torte a tá tréningová príprava aj uspiera, čo sa pohybuje niekde do 90%. To znamená, ak ja trhnem 100 maximálku, tak trénujem na číslach 8, 5, 90 väčšinu svojej prípravy. A keď cítim, že tam je ten pík, tak vtedy si môžem dovoliť nejakú maximálku. Ale netreba byť frustrovaný hlavne z toho, že proste keď niekedy neviem trhnúť 100, takže teraz sa ide zrútiť svet. Ben Smith nedávno dal video na svoj Instagram, ktorý má trhnuté, myslím, cez 300 libier a dal video na Instagram, že pol roka nevedel trhnúť 275 libier, čo je nejakých 15 pod jeho PR. Každý si myslí, že teraz Ben Smith trhá tie 100 libier každý deň a proste som povedal, že OK, teraz to nešlo a nič sa nedie. Áno, je to tak, aj kto sa trošku venuje problematike alebo študuje nejakú športovú vedu alebo tréningovú prípravu, tak vie, že to CMS-ko dostáva zabrať pri tých maximách, kde sa hýbeme už pri 10% a tá regenerácia je tam oveľa náročnejšia, dokonca až 72 hodín, čo ti znemožňuje vlastne trojdňovú nejakú prípravu alebo tréningový proces, čo pre nás alebo pre crossfiterov celkovo 3 dní netrénovať pri tom obsahu a objeme cvikov, ktoré musíme zvládať, je strašne dlhá doba. A tak je dobré to akože si kontrolovať toto zaťaženie. Ako prišiel Rišo u nás zo schodu, takže skoro on hodil kameru. Takže v pohode. Dobre, takže... No a očakávanie som ešte nepovedal, že očakávanie, čo sa týka nejakého umiestnenia, bolo by veľmi super umiestniť sa top 10, ktoré akože niečo perfektné, čo by mi strašne vyhovalo a akože by som z toho veľmi tešil. Ale pre mňa bolo hlavným cieľom dostať sa na tento franchise, znova sa súťažiť, znova dojsť medzi tých chalanov, znova hodím si veriť a môjim cieľom je dostať zo seba maximum. Že nech ma nič neboli, nech sa nezraním, nech viem, že do tých vodiek som dal všetko, nech to hlavne zvládnem, čo týka regenerácie, lebo je síce krásne trénovať každý deň, raz, ale tí, ktorí boli na tých súťažiach, vedia, že 3 workouty za deň v tej intenzite, ktorú treba tam zvládnuť, s 2-3 hodinami pauzy medzi tým, a to nie je taká pauza, že človek ide domov a hlavne si nagal, že pustí si telku, ale tie pauzy medzi tým sú také, že človek, kým sa preberie, trošku sa vyvesluje alebo bicykluje, dá si nejaké doplnky, môže sa pozrieť na nejakom fyzioterapeutovi plán, nech to dá dokopy, keď náhodou niečo pobolieva, ale za pol hodinu sa musíš znova dostať na to dokopy a ideš znova na plas, takže to není ani až taká regenerácia medzi tým. Že hovorím, môjim cieľom je
byť spokojný sám so sebou na tejto súťaži. To je taká celá. Za nás, za mňa, za Bodybor, za všetkých našich kamošov, ktorých sa stretáme v gymoch, ti prajem, dúfam, veľa šťastných sekúnd, nazvime to, alebo veľa dvihnutých kíl, žiadne zranenie. Tešíme sa po víkende, keď sa vrátiš a stretneme sa znovu s svojimi podvedľmi. Ideálne by sme s nejakým parádnym pohárom, ktorý sme sa veľmi tešili. A drž sa. Ďakujem pekne. A ďakujem ešte raz za podporu Bodyboardu. 15 minút, dobre. Keď to tak to nejak zostrináš, nie? Uvidíme, no, však ja sa tým musím skúsiť, som to ešte neriešil toto úplne.